V novom roku legenda hovorí o hrdinke, ktorá sa vydá hľadať poloboha Mauiho, aby spolu zachránili nás všetkých. Ožijú legendy. Meneč podôb, poloboh Betra a Mora. Ja som Vajra. Hrdina mužov. Čo? Má to byť Maui, Meneč podôb, poloboh Betra a Mora. Hrdina mužov. Zastavil som ťa podznova. Hrdina mužov, ideš. Vydajte sa s nami na odvážnu plavbu plnú nebezpečných nástrah. Kakamora. Sú celkom zlatý. Prišiel čas Mauiho! Vajana, legenda o oceáne. V nedeľu o 20:30 na Jojke.